Často dostávam otázku od našich zákazníkov, či je treba impregnovať nové topánky a ako sa o ne starať. Pokiaľ sú to topánky v kvalite, ako predávame my v našej predajni, sú naimpregnované už od výroby a pred prvým použitím si nič nemusíte robiť, len si ich obuť a ísť s nimi na túru. Samozrejme, keď topánky začnete používať, tak je dobré ich začať postupne aj impregnovať a nejak sa o ne začať starať. Na nové topánky by som doporučoval používať aerosolové spreje, ktorých aplikácia je veľmi jednoduchá a rýchla. Tieto spreje zachovajú vlastne farbu a vzhľad topánky nezmenenú. Keď sú topánky už opotrebenejšie a používate ich nejakú dobu, začal by som používať krémy. Je to preto, že ten krém vám umožní vždycky dostať trošku viac tej impregnačnej hmoty do tej kože, lepšie ju vyživiť, lepšie ju naimpregnovať. Ešte tam taká vec, že pokiaľ máte membránové topánky, ktoré sú priedyšné a nejak dýchajú, tak by som určite volil impregnačné prostriedky, ktoré sú určené na tieto membrány a nezapchajú vám pory tej membrány, zachovajú vlastne priedyšnosť tej topánky. Platíte si za tú membránu, za tú jej funkčnosť, tak je škoda si kúpiť nejaký impregnačný prostriedok, ktorý vám tie pory tej membrány zapchá a vlastne topánky vám prestanú dýchať.